Roma Spirit 2021. Kategória Čin roka. Alexander Mušinka, Veľký Šariš. Uznávaný romista a kultúrny antropológ zdokumentoval a spracoval prvú ucelenú časť monografie o významnej rómskej spisovateľke Elene Lackovej. Viac ako 200-stranová publikácia Zobrané spisy Eleny Lackovej obsahuje vedeckú štúdiu o jej živote a diele v spojení s novinami Romano Nevolil. Na to, ako významná je Elena Lacková, bohužiaľ doteraz nebola napísaná o nej žiadna súhrná monografia. Vyšli jej práce, vyšli jej diela, ale o nej žiadna väčšia štúdia alebo monografia vydaná nebola. A myslím si, že to je obrovský dlh voči Elene Lackovej, ktorý sme mali a stále máme, aj napriek tejto knihe. Nemáme jeden archív, kde by boli všetky materiály o Elene Lackovej. Preto bolo nevyhnutné hľadať, tak ako v úvodzovkách s pinzetou v ruke, hľadať drobnosti, drobné informácie, ktoré sa dochovali. Elena Lacková publikovala v rôznych periodikách, ktoré mali malé tiráže, regionálny dosah, kde sú dostupné v knižniciach na jednom mieste a tak ďalej. To znamená, už len pozbierať to, čo ona publikovala, je takmer sizyfovská práca. Najviac sme samozrejme čerpali z okresného archívu tu v Prešove, z štátneho ústredného archívu v Bratislave, z archívu Akadémie vied. Mnoho ľudí z rómskej inteligencie mi tak významne pomohlo, že bez nich by tá knižka ani nevyšla. A pravdepodobne asi najviac šéfredaktor Romano Nevolil a vedúci dokumentačno-informačného centra kultúry Roman Čonka. To musím jednoznačne povedať. No a samozrejme ako rodina. Partnerka Lucia Seglová je takisto romistka, historička, etnoložka, takže bez jej pomoci, bez jej poznámok, postrehov by táto kniha nemala takú podobu, ako má teraz. Docenenie Eleny Lackovej si myslím, že ešte nás len čaká. Ona bola tá, ktorá sa snažila celý život presviečať tú väčšinu, že Rómovia sú legitímnym, štandardným, normálnym etnikom na Slovensku, že väčšina Rómov žije štandardným spôsobom, že tvoria tú pestrú paletu multikulturalizmu, ktorý je na Slovensku, že to nie sú len tie osady, že sú takí istí ako majorita. A myslím si, že v značnej časti majority, hlavne tej vzdelanej, sa to Lackovej podarilo. Vyhlasovatelia. Partneri. www.romaspirit.sk